Ide za tým, že chcem byť úspešný len preto, aby som si potom kúpil super auto, tak je to krátkozraké. Dnes som tu s... Matúš Krnčok, moderátor. Čo bola pre teba najlepšia rada, čo si ty dostal? Najlepšia rada, ktorú som dostal? Nebola to rada, ale bola to veta. Keď som prichádzal do Fanrádia ako mladé ucho na dopravný servis, tak sa ma šéf pýtal, že čo by som chcel dosiahnuť. A ja, že chcem byť najlepší. Chcem byť prosto hviezda, chcem byť najlepší. A on mi hovorí, OK, my hviezdy nepríjmame, my hviezdy vyrábame. Povedal mi vlastne, že ty sa tam musíš dostať, ty musíš pracovať na sebe. A to bola vlastne tá taká skrytá rada v tej vete. Veľa mladých chcú byť moderátori. Čo je možno jedna vec, ktorú by si chcel, aby vedeli predtým, než sa pustia do toho alebo dostanú sem? Super otázka, aj záľudná zároveň. A to je taká klišé fráza podľa mňa, že každý neúspech, každý pád ťa len posunie, ale ty to zistíš až časom. A ja som mal veľakrát na začiatku sklon k tomu, že toto mi nejde, ja skončím s tým a tak, a nie som dobrý a písali mi ľudia, že to čo je za moderátora jedno s druhým. Ale neodradilo ma to. Keď človek zotrvá a aj cez tieto pády a pomyselné facky, tak si myslím, že vtedy prichádza to zaslúžené ovocie. Každé odmietnutie len krok bližšie k tomu, aby človek uspel. Presne tak, ja si myslím, že to tak je. Prečo si myslíš, práve tebe sa podarilo presadiť? Myslím si, že som sám sebou a to je asi dôležité, že sa nehrám na nikoho a že viem byť aj ľudský, alebo že som ľudský a to si myslím, že je veľká devíza, veľký benefit, lebo niekto, keď má už pocit, že sa dostane ako keby na nejaký level, na nejakú úroveň, tak zrazu prestáva byť ľudský, lebo už si užíva benefity fotiek a parties a vlastne všetkých tých vecí, ktoré k tomu showbiznisu akýmsi spôsobom patria, ale stratí možno sám seba. A myslím si, že to je môj benefit a devíza, že som sám sebou. Takže zostať sám sebou, nehrať sa niekoho iného a možno nesnažiť sa zapáčiť ostatným ľuďom je veľmi dôležité. Je to kľúčové podľa mňa. Je to úplne kľúčové. Tvoja práca ťa baví? Extrémne. Naplňa, baví, je vzrušujúca. Takže keď sa byť človek hocičom úspešný, musí ho to baviť? V prvom rade by ho to malo baviť, lebo ak ide za tým, že chcem byť úspešný len preto, aby som si potom kúpil super auto a chodil na super dovolenky s 3 rôznymi frajerkami, tak je to krátkozraké a ten kalkul jednoducho vždy vyjde na povrch. Čiže v prvom rade musí byť tá vášeň, ten zápal, to, že to človeka baví a potom možno nejaké ostatné veci prídu s tým. Ale ďalšia vec je tá, že už ho to neovplyvní, lebo zostal sám sebou. Ja mám 21 rokov, ty máš? 41. Ak by sme aj ja, aj ty zajtra zomreli a mohlo by po tebe zostať len jeden odkaz, čo by si chcel, aby po tebe v tom svete zostal? Možno skôr neviem, či odkázal, ale asi tak sebecky, že chcel by som, keby sa mi toto udialo, že by si ľudia povedali, že škoda ho, že bol to super chalan. Že niečo nám tu nechal a že je nám ľúto, že už tu nie je. Super, to boli skvelé rady, ďakujem krásne. Ďakujem.